Čaute motorajdiaci, pozdravujeme vás z ďalších videí do nášho seriálu Technika jazdy na motorke. Kým v minulých videách sme si povedali niečo dôležité o tom, ako brzdiť a ako sa vyhýnať prekážke a niečo o brzdení, dneska budeme pokračovať v ďalších dieloch a tie sa budú venovať zatáčaniu. Zatáčanie je tak široká téma, že predpokladám, že aj z toho budú 2-3 videjka na rôzne témy. Chcem v prvom rade povedať, že budeme ukazovať aj nejaké veci. Ak si by ste si chceli ich vyskúšať, zožente si plochu, ako je táto. My sa znovu teraz nachádzame na jednom letisku, nedaleko Košíc. Toto letisko máme vybavené a dohodnuté s jeho majiteľom. A to vďaka Stan Junkies, takže vďaka tej standriderskej škole z Prešova, ktorá vás naučí jazdiť po zadnom. Na tomto letisku sa nachádza tuto v rohu aj takáto plocha, približne 30 na 30 metrov. A takáto plocha nám bohate vystačí na to, čo si budeme chcieť ukázať. V prvom rade chcem povedať, že seriál týchto videí nie je o tom, aby som učil okruhových jazdcov jazdiť, ale je pre bežných ľudí na bežných motorkách a bavíme sa o jazdení na bežných cestách. Takže si povieme niečo aj o tom z pohľadu bezpečnosti, ako teda jazdiť v tých zákrutách, povieme si aj techniku jazdy, ako na tej motorke, ako pracovať s váhou, ako prenášať ťažisko, ako sa naklapať a povieme si vlastne aj s tým dôrazom na to, aby sme sa z tej jazdy, v tej premávke, kde na nás číha milión nebezpečí, aby sme sa vrátili bezpečne domov. Na to, aby sme, ak si budete chcieť niečo také vyskúšať, samozrejme naliehám kvalitné oblečenie motorkárske na sebe, prilba, rukavice, všetko musí byť aj pri týchto tréningoch, ktoré sa síce vykonávajú v nižších rýchlostiach, veľa vás naučia, ale myslite na svoju bezpečnosť. Určite, ako vždycky platí, základné pravidlo, ľahko, ťažko na cvičisku, ľahko potom na bojisku. Je nezmysel sa učiť takéto veci v premávke a niekde na kopcoch, niekde na jehodnej štúrci a na babe. Takže poďme postupne na to. Vitajte v pokračovaní našich videí Technika zatáčania na motorke. Pokračovať budeme takou tému, ktorú dovolím si povedať, že mnohí ani nepotrebujete k životu. Na druhej strane je to taká vec, ktorú veľa ľudí pozná, alebo o nej čítali, alebo začuli. Tak ju skúsim nevynechať, skúsim o nej povedať to najdôležitejšie, čo je a povedať to takým spôsobom, aby ste si z toho zobrali to dobré, aby ste možno zobrali na vedomie, že niečo také je. Nemyslím si, že to všetci nutne k životu potrebujete. To, o čom hovorím, je tzv. Technika counter steering alebo technika kontry. Je to, kým som vravel, že normálne zatáčanie, ktoré som opisoval v predchádzajúcom videu, sa vykonáva hlavne teda prenosom váhy a ťažiska, tak counter steering je spôsob, akým vieme motorku dostať do nestabilného stavu a vďaka fyzike, vďaka gyroskopickému efektu tá motorka zareaguje tak, že sa naklopí do zákruty. Nie je to samo o sebe len technika že zatáčania, ale povedal by som, že je to skôr taká technika, ktorú sa dá rýchlejšie inicializovať, rýchlejšie rozbehnúť to zatáčanie. Spôsobuje ho teda aj gyroskopický efekt predného kolesa. To koleso, ako sa točí, hociaký predmet, ktorý sa točí, má tendenciu ostať v tomto stave. Akokoľvek snaha o vychýlenie z tohto stavu, to je vlastne ten gyroskopický efekt, má vlastne ten efekt, že pôsobí proti silami. Viete si to vyskúšať, keď si roztočíte nejaké koleso na oske v rukách aj od bicykla a budete ho chcieť zatočiť. To je aj dôvod, prečo menšie koleso má menší gyroskopický efekt, prečo na ceste sa používajú tie 17-ky, prečo 21 alebo veľa palcové kolo už má väčší ten odpor vlastne pri tom sklápaní alebo zatáčaní. Táto kontra alebo tento counter steering sa deje na motorke automaticky. Ak máte to, čo som opakoval vo všetkých videách, ten uvoľnený posed, zbytočne s motorkou nezapasíte, netlačíte do riadidiel akýmkoľvek spôsobom, tak vlastne pri zatáčení sa tie riaditka pohnú tým smerom, ako treba a následne sa zastabilizujú. Motorka vlastne v zákrute si nájde ten svoj správny bod. V úplne malej rýchlosti tento efekt nefunguje, začína fungovať okolo 15 až 20 km za hodinu a funguje to tak, že paradoxne, aj keď sa to mnohým nezdá, keď idem a zatlačím do tohto riaditka smerom dopredu, vyslovene, mysleli by ste si, že tá motorka automaticky zatočí do tej strany, kde sa riaditka zatočia, áno? Čiže keď zatočím sem, tak by som čakal, že tá motorka zatočí tam. Ale presne kvôli tomuto efektu táto kontra funguje naopak. Impuls do týchto riadidiel spôsobí, že motorku dostaneme do toho nevyváženého stavu a následne začne padať na túto stranu, a následne sa riaditka sami zrovnajú a nahnú sa už dovnútra zákruty.
tam je veľmi dôležité tej motorke do toho nešahať. Tá kontra je vlastne v tomto zmysle len krátky impuls, po ktorým mi pomôže rýchlejšie sklopiť motorku a riaditka sa následne zrovnajú v smere zákruty. Využíva sa to hlavne by som povedal, možno niektorí okruhoví jazdci vám budú hovoriť inak, možno niekto to využíva aj v bežnej jazde. Vo všeobecnosti by som však povedal, že nepotrebujete o tom moc ani vedieť, nepotrebujete nad tým rozmýšľať. Ak veľmi chcete praktické využitie kontry je hlavne pri prudkom vyhýbacom manévre. Či už sú to teda, že nejaká myšička, že chcem niečo obísť, alebo naozaj vyhýbací manéver k niečomu nebezpečnému, alebo pri nájazde do zákruty chcem rýchlejšie si sklopiť motorku. Oveľa lepšie je ale pri takej rýchlej palbe niekde na okruhu to využívať, to normálne zatáčanie prenosom ťažiska, krásne sa tie motorky tam dajú sklápať a niečo také nepotrebujete. Riziko totižto tejto kontry spočíva v tom, ako urobím ten impuls, dostávam tú motorku teda do tohto klopivého efektu a musím tu uvoľniť tie riaditka, aby ona sa zrovnalo to koleso s tou osou zatáčania tej motorky a aby tá dotyková plocha bola tej pneumatiky správna do zákrutov. Dúfam, že to bude vidno aj na tých našich videjkách, že keď urobím tú kontru, ten impuls, tak riaditka na chvíľu pôjdu sem a následne sa zrovnajú a motorka ide tam. Ak vy by ste príliš na to tlačili silne a tú kontru tam držali, riskujete vlastne ten fakt, že vám predné koleso počmykne. Rovnako niekde v strede zákruty je to takisto niečo, čo by som neodporúčal, alebo neodporúčal teda na bežnú jazdu pre bežné využitie. Nehovorím znovu o nejakých profi pretek. Možno často toto využívajú na riešenie nejakých krízoviek, na nejaké ešte upravovanie stopy v zákrute. Riešia to s plynom, riešia to s kontrou a s ďalšími vecami. Pretekári sú proste majstri svojho remesla, ktorí vedia využívať kopu ďalších techník, o ktorých my sme sa ani nerozprávali. Takto by som ja vlastne zhrnul counter steering pre vás všetkých. Ak si to chcete vyskúšať, stačí vám rovná cesta, ten impuls do tých riaditeľ, stačia dva prsty, stačí si to zatlačiť a zistíte, ako vám tá motorka začne zatáčať. Mal by to byť len krátky impuls, ktorý ju tak rozhodí a pekne vám ju nakloní do tej pravej strany. Je to skôr pre vás pre zaujímavosť, kto chce, nech si to teda na rovnej ceste vyskúša. Ja osobne nejako aktívne pre jazdenie counter steering nevyužívam bežne, vystačím si s tým normálnym zatáčaním. Možno ak by bola nejaká fakt krízová situácia v zákrute, kde cítim, že som dlhý a ma to vynáša smerom von, môžem si skúsiť touto kontrou pomôcť, ale považoval by som to za nejakú takú poslednú núdzovú záležitosť. Rovnako pri tom vyhýbacom manévri, tam to akože má cenu. Toľko odo mňa na túto tému. Predpokladám, že k nej bude veľká polemitka, veľa diskusí o tom, či áno, nie, ako, dobre, ja to robím, ja to nerobím a podobne. Kľudne sa podielte s nami a vašimi skúsenosťami v komentároch pod týmto videom. Budem to sledovať, sám som zvedavý a ako to vlastne celé dopadne. Každopádne k dobrej technike jazdy na motorke si myslím, že sú vám užitočnejšie všetky tie videá z tejto časti, ktoré som natočil predtým, o tom, ako jazdiť bezpečne, o tom, ako správne prechádzať zákruty a o tom, ako pracovať s ťažiskom a povedzme, že vysadať. Tieto veci vám pomôžu jazdiť dobre a bezpečne aj v normálnej prevádzke. Akékoľvek ďalšie veci ako counter steering alebo nebodaj trailbreaking a ďalšie techniky, o ktorých sa dopočujete a počuli, sú už proste advanced, sú už pre skúsenejších jazdcov. Nevravím, že sú nefunkčné alebo že neexistujú, ale už sú niekde úplne v inom leveli. Keď budete mať na to jazdné schopnosti, môžete sa venovať samozrejme aj im. Ja by som to v tomto videu zhrnul a ukončil. Pozdravujem vás z tohto letiska, kde sme natočili celý tento seriál. Ďakujem Honde za požičanie motorky. Ideálny naháč, ideálna motorka na inštruktážne takéto video. No a vidíme sa pri ďalších videách na Motorrad.sk a v našom YouTube kanáli. Samozrejme, nezabudnite si zaškrtnúť odber ako vždy. Majte sa pekne. Čauko.